Ahoj, tak ideme si predstaviť tohtoročný model dievčenských sandálok DD Step na podrážke 0,77. My ich vzhľadom na to, že aj výrobca ich označuje ako barefoot, tak ich máme takisto označené barefoot, ale je to skôr alternatíva. Tie rozdiely medzi čistým barefoot alternatívou poviem. V prvom rade je to hrubšia podrážka, je taká mierne vyššia, nie je to úplne, že 3 mm alebo tak. Podrážočka, ja myslím, že má minimálne 5 mm, možno aj 6 plus ešte stielka, ale podrážka je mäkká, takže je super ohybná, perfektná, deckám určite nebude brániť v pohybe. Podrážka sa zvyšuje pod petou dieťatka, takže tu pod petou už je hrubšia. Sandálky takisto majú spevnenú petu, to nekopíruje barefoot, takže znova radím skôr k alternatíve, ale peta je pevná a drží dieťatku, stabilizuje nožičku. Majú veľmi pekný tvár, pri prstíkoch trošku síce sa stáča palček smerom k ďalšiemu prstu, ale aj tak je to celkom pekný tvar na pršťoky. Sú určené skôr na také normálne a širšie nôžky. Myslím si, že detičkám s ušími nôžkami, s ušími členkami, s ušími petičkami nebudú sedieť. Takto na porovnanie trošku hrubšia aj, alebo teda širšia aj tá peta. Topánky sú kožené. Dúfam, že bude vidieť, ako sa ligocú. Je to taký športovo elegantný vzhľad. Koža je teda zvonku, koža je aj zvnútra. Ako vieme, koža je vynikajúci materiál na výrobu topánok, veľmi dobre sa je pod. Stielka je rovná. Stielka je rovná, netvarovaná pod klembou, takže v tomto naozaj barefoot kopírujú tieto sandálky. A sandálky sa zapínajú na jeden suchý zips. Samozrejme, ním si pritiahnete alebo prispôsobíte veľkosť topánočky okolo členku dieťatka a mierne si viete dotiahnuť aj priehlavok, asi tak možno o 0,5 cm si ho viete stiahnuť, pokiaľ má dieťatko trošku taký normálnejší, nižší priehlavok. Takže takto sú ináč krásne, parádne. My sme ich minulý rok mali veľmi rýchlo preč ze shopu, sadli veľkému množstvu detičiek na ich noženky.